Po oslave dospelosti na chate za obcou Lúčka pred takmer 2 týždňami obvinený študent vzal do terénneho vozidla 8 spolužiakov, aby ich odviezol domov. Nezvládol však riadenie a havaroval. O život tak prišli 3 jeho spolužiaci a ďalší boli zranení. V krvi mal navyše takmer 0,5 promila alkoholu. Sudca okresného súdu jeho väzobné stíhanie nenariadil. Prokurátor sa však odvolal pre závažnosť skutku a preto, že jedna osoba nebola plnoletá. Gymnazista tak bol dnes opäť na súde. Senát odvolacieho súdu zamietol žiadosť prokurátora, keďže vyhodnotil, že v danom prípade nie je potrebné, aby bol obvinený stíhaný väzobne. Gymnazista sa vrátil domov. Podľa sudcu jeho útek či marenie ďalšieho vyšetrovania nehrozia. Budete komentovať rozhodnutie sudcu? 18-ročný Slavomír prišiel na súd s rodičmi a s bratom jednej z obetí, ktorý pred sudcom vyjadril obvinenému podporu. Študent je doma na PNK, psychicky zlomený. Cez advokáta sa vyjadril, že ľutuje, čo sa stalo. Môj klient prejavil účinnú ľutosť, bol sa ospravedlniť všetkým poškodeným, bol na všetkých cintorínoch za svojimi kamarátmi nebohými. Slavomír sa chce vrátiť do školy, rodičia už konzultovali tento krok so školským psychologom. Bude stíhaný na slobode, hrozí mu 10 rokov straty slobody. Diana Murziková, RTVS.